ďalšou vecou, ktorá určite nesmie chýbať pri takomto zimnom večernom aute, je svetelná rampa. Ja jednu rampu mám vyrobenú, ale problém je ten, že pokiaľ idem šmikom, svieti to perfektne, ale tým pádom, že sú tu svetlá také, aké sú a majú rodných 20, keď nie viacej rokov, tie svetla nesvietia nič, bohužiaľ nevidím poriadne pred seba. Takže rozhodol som sa trošku túto rampu upraviť a ako uvidíte, nechajte sa prekvapiť. No, takže prvú časť máme. V podstate toto som používal doteraz. Čo mi začínalo robiť problém bolo to, že keď som veľmi rýchly a fakt človek ide rýchlo a nie sú veľmi také ostré zatačky, dosť slabo vidím pred seba, tak som sa rozhodol pridať tam ešte jednu lampu a uvidíme, ako to bude svietiť a aký bude výsledný efekt. Takže toto by sa mal predstavovať niekde tu. Ale k tomu niekole doviaľme. Opa. To im spadlo dole. So skrutkami. Ja sa snažím mať tieto rampy stále na magnetoch, pretože jednak nemám chuť kúpať na každé auto druhú rampu a prekladám to či na 36 alebo 46 alebo na 30, pokiaľ sa pôjdeme voziť. Takže z toho sa to snažím tak univerzálne. Magnety som si momentálne objednal z AliExpressu a čo ma dosť prekvapilo bolo to, že máme takéto magnetiky, ako vidíte. Je to dosť pevné, som z toho až prekvapený, pretože to človek dá na kapotu, má problém to dať dole. Akože sú fakt veľmi silné a som zvedavý, keď to budem dávať na kapotu, takú, kde je pekný lak, jak to budem dávať dole. Dúfam, že s tou rampou to pôjde, ale človek to ani nevie dať dole, čiže drží to perfektne. Tu mám také malé. Sice tu mám 2, 4, 6 kusov. Na toto som objednal 4, ale podľa mňa úplne v lete budú stačiť podľa mňa po 2 kusy. Je to šikovné, lebo človek si to dá dole, pokiaľ ide po meste, nemusí zbytočne to mať na aute, nech nepúta pozornosť. A viac menej, keď sa ideme voziť, vtedy si to nahodím. A použijem len fakt vtedy, keď to potrebujem. Pozerám, že tie šrupky k tomu sú malé. Budeme musieť dať väčšie, ale to mám také šrupky, takže to bude malý problém. No, máme držiačik aj na druhú stranu. Dúfam, že ma bude počuť, lebo neviem stále pozerať na vás. Sa tomuto tu navenujem. Či to budem vedieť oddialiť, dúfam, že nepolávam to držaky. Fakt tie magnety sú veľmi silné. Ponúkol mi chalan aj k rampe, lebo rampa je nejaký poľský výrobok magnety, presne ten istý priemer. Som čakal, že poľské budú kvalitnejšie, ale táto sa nedá porovnať. Tie AliExpressové držia fakt brutálne. Človek, keď to dá nejaký plek, že to nevie stiahnuť dole, tak bez šľuváku to ani nedá do laku. Utreme, nepoškodíme ten krásny lak. Predstava je nejaká taká, a jasné, že predstava je iná, pretože to je duhlované. A čo teraz tým? Budeme to musieť nejak prispôsobiť. Pretože tu mi to odstáva. Hore som to nechcel dať, ale chcel som to dávať spodek pod tu, ale ani tu to nevychádza. Je to celé zle. Musíme to nejak ináč dať, prípadne vyrobiť možno nejaké inšie držiaky na tom.
No nič, tešil som sa, že to rovno namontujeme, ale vidím sa s tým, viem, musím ešte nejako popasovať, pretože no, takže tu je pekne vidieť, pokiaľ to dotiahnem, no mi to dvíha hore, pretože tá rampa je úplne iná zuhlovaná. Ak som vymyslel, druhú stranu už mám tak prerobenú. Neviem, čo to zrobí, keď to zrobím aj na tom, že tu podložku gumenú. And we say bye bye. Prevežem. Dám to len tu, pod túto krajnú časť, aby mi to tlačalo. Tak by to malo celkom byť fajn. Že by mi ten magnet nemalo dvihnúť. No páčte, stane mi ho nedvíha. Uvidíme, keď to dotiahneme tu na, ako sa to bude chovať tu. A malo by to byť fajn. Super, no. Takže toto by sme mali. Drží to tak, že pomaly kapotu otvorím s tým. Počkaj, skúšam obistiť, otvorím s tým kapotu. Nie, kapotu neotvorím. Ale drží to dosť dobre. Drží to dosť dobre. Je to praktické. Dá sa to dať kedykoľvek rýchlo dole. No a jedine, čo nám ešte treba zrobiť je elektrika. Elektriku mám už natiahnutú. Tu mám natiahnutý kábel, ktorým ovládam vnútra relátko. Tak, tu mám kapotu. Tak, a čo potrebujeme zrobiť? Potrebujeme spojiť tieto všetky káble. A môžeme to potom vyskúšať. Tu mi to bude treba nejako rozdvojiť, aby som to vedel povoliť. A uvidíme, čo to bude, až to bude. Či som na tom celkom zvedavý, ako to bude večer svietiť. Takže uvidíme, keď sa podarí, znovu to nejak zdokumentujeme. Doskoro hovoríš? Doskoro? No to také zbijaky tu mám 4, vieš. Poskladáme z toho jeden. Čo? Akože zvýhne. To Kubo vyváral auto, tak som zvedavý, či vyváral dobre. Dobre, poďme to najprv vyhrať.
Maké, maké. Bol som testo a dostal som defekt. Čo mi búcha, neviem čo. Asi už kordy máš. Ale čo si? Čo nemôže byť kordy? To sú tak gumy boli piči. Čo? Tak gumy piči Ale boli. tak držia. Neverím, že tak držia. Mám tu ešte podrýčal pas. Aj rampa nejde dobre, nejde mi všetko na rampe. Aha, teraz sa zapla. Čo je toto za zvuk? Notifikuj, tak od stredu. Kardaň asi nie, Žižkov kardaň. A čomu sme dali na piču? A dajte mi blbne kontakt, bo mi nejde rampa. Len mi ide to tá predná. Dúfam, že dojdeme domov. Už asi nekopem do spojky, ne? Asi už nie. A to je tak od spojky môže ísť. Čo? To je od spojky. Neviem, skáďal to ide. Skúšala si spojku. A? To je od spojky. A teraz mám neutrál a nerobí. Prevodovka Asi hej. sa dosypala už. Prevodovka, bo už tak ťažké do kvality, že to už... Musíš pozrieť na skladni. Mám ešte. Jasné, kontakt. No, takže svetla sme vyskúšali. Taký som všelijaký, celkom aj sklamaný z toho. Čakal som, že budem vidieť viacej pred seba. Porovnáme to vo videu, no a uvidíme, ale... Čakal som, že to bude trošku lepšie svietiť. Test nevyšiel plne podľa našich predstav. Buď som veľmi rozmaznaný. A už mi je 2,5 slabá na suchu. Ale dosť som sa s ňou trápil. A podarilo sa mi dostať aj defekt. Idem vám ukázať, jak dopadlo koliesko. Takže už ho nemusím vyberať vonku. Akože už je to taký slabý zimak, čo som mal len, ale... No... Vyzuli sme ho. Asi som ho aj pokrivil. Takže jedna guma mínus. Takže zatiaľ k montáži rampy by to bolo asi všetko. Ak sa vám toto video páčilo, kľudne daj like a pozeraj na ďalej. Ahojte.